Slovensko, sme tu aj pre vás. Investičné byty od 40 000 eur a prenájom bez rizika s garantovaným mesačným príjmom? Neveríte? Investujte s nami do nehnuteľností v Českej republike a získajte vynikajúce výnosy a výbornú likviditu. Pýtate sa, prečo práve v Česku? Štandardná cena pekného bytu 2+1 v Bratislave, Košiciach alebo Žiline sa pohybuje okolo 160 000 eur a čistý príjem z prenájmu je okolo 400 eur mesačne. V Moravskoslezskom kraji Českej republiky môžeme s rovnakým kapitálom kúpiť 3 alebo 4 takéto byty a celkový čistý príjem z prenájmu bude minimálne okolo 1200 eur mesačne. Získate tak nielen vyšší výnos, ale aj efektívne diverzifikujete mieru investičného rizika. Celkom veľký rozdiel, nemyslíte? Hovoríte si, že je pre vás Česká republika z ruky? Nebojte sa, všetko od A po Z vybavíme za vás. Nájdeme vám vhodnú investičnú nehnuteľnosť, prenajmeme ju a postaráme sa o jej kompletnú správu. Dokonca nemusíte nehnuteľnosť ani raz navštíviť. Všetko vybavíme online z pohodlia vášho domova. Dokonale poznáme našu lokalitu aj pomery a zmluvne sa zaručíme, že všetko bude fungovať tak, ako má. Garantujeme vám výnos z prenájmu, preto si dávame veľký pozor na to, akú investičnú nehnuteľnosť pre vás nájdeme a akými nájomníkmi ju obsadíme. Neexistuje nič, o čo by sme sa nedokázali postarať. Zaistenie opráv a porúch, spracovanie zmluv a právny servis, preverovanie a poistenie nájomníkov, zastúpenie pri rokovaní na SVJ. Toto a ešte oveľa viac pre vás môže zabezpečiť náš manažment. Tak na čo ešte čakáte? Kontaktujte nás a pridajte sa k našim spokojným klientom aj vy. MB Real Estate. Dlhodobé investície do nehnuteľností bez rizika.